Na tejto fotke môžeš vidieť mňa, keď som nebral spaľovač tuku, a na tejto fotke ma môžeš vidieť, keď som stále nebral spaľovač tuku. Všetky legálne spaľovače tuku sú viac menej založené iba na obsahu kofeínu, ketaxinefrínu, možno L-karnitínu, taurínu, ale všetky tieto látky nemajú priamy efekt na spaľovanie tuku. Kofeín mierne môže navýšiť tvoju termoreguláciu a zvýšiť tvoj športový výkon, čo teoreticky by mohlo viesť k vyššiemu kalorickému výdaju počas dňa, ale nie do takých výšin, aby to malo signifikantný vplyv na redukciu hmotnosti. Vytvorenie deficitu dietou a navýšeným výdajom formou možno kardia budú tie dve najefektívnejšie metódy, ako zabezpečiť chudnutie, a spaľovač tuku v tomto kontexte nebude mať nejaký veľký vplyv a bude to keď tak len taká malinká čerešnička na torte. Mnoho ľudí však na to ide presne opačným smerom a oveľa väčší dôraz kladú na suplementy ako na dietu a kardio, a veľa z nich pochopí, že to není tá správna cesta. Jediný zmysel užívania spaľovaču vidím v tom, že ťa to donúti riešiť aj tie ostatné kľúčové veci, čo sa týka chudnutia. Veľakrát sa stane to, že človek si nakúpi všelijaké suplementy a povie si, že keď už som si toto všetko nakúpil, tak sa oprem aj do stravy, aj do kardia a dostanem tú premenu, ktorú potrebujem. To, že na to, aby sa naštartoval, potreboval minúť stovky eur na doplnky, je síce jeho problém, ale aspoň ho to donúti riešiť tie kľúčové veci: strava, pohyb, čo sa týka redukcie hmotnosti, a ten doplnok k tomu môže byť len ako taký fajný boost toho športového výkonu.